Takže čavec lidi, ja som Gunner TV a ja vás vítam u druhého dielu z Hexitu a nastali zmeny, musel som si vyrobiť nový, tento mi nešiel a troška som za kamerou hral, takže už mám také veci. Nie moc, ešte som obsadil, ako vidíte, som za kamerou hral. Som tento hrad obsadil a mám docela dosť vecí. A dneska by sme šli na výpravu. Nie na výpravu, ale... Kde mám šípy? Preskúmať ďalší hrad, čo som tam videl, alebo preskúmať väžu. No. Môžeme... Budeme vždy natáčať. Chcel by som preskúmať tam tú väžu. Sakra. Pôjdeme tu. Takže to je môj hrad. Tam je ďalší. Tak pôjdeme preskúmať tam tú väžu. Ups. No ja som noob. Ježiš, ja som noobka. Netrafíš. Tu je aj môj starý dom bol. Tu je diamant. Si vezmem potom. A ja mám v truhli dosť vlastne diamantov. Dneska to bude spočívať v tom, že budeme spawner. Nechápem. Dneska to bude spočívať, že tam budeme skúmať väže. Nič. Hlavne, že tu je spawnerov a spawnerov. Kde to má schody? Aha, tak schody to už nemá. Ako by sme sa tam dostali? Tak. Jumpnem. Gerolimo! Tak. No. To je asi preskúmané už. Poďme nájsť nové väže. Tá vyzerá celkom dobre, ale... No, tak idem tam. Inakšie dosť často budem hrávať za kamerou. Tu ako vidíme prvá dimenzia. No. A ešte prosím poradte mi na Hexitu, ako sa tu dávajú waypointy. Či tu vlastne idú. Menšie lagy. Počkaj, na väžach bývajú bossovia. No do riti. Som hrával ešte, to si ešte pamätám. Tak, môžeme ísť. To je docela ťažké. Že by? Kde je druhý? Čo, druhý spawner to nemá? No.
konečne to začína. No. Dosť často budeme aj stavať to. Ja mám na easy, ale neviem prečo to nejde. Tak ja si to dám na normál. Nič. Možno tu už hore sa budú spavnovať. No. Pavúky mi vlastne nič neurobia. Ahoj. Svíňa. No tak toto je väža. No, tak ja som ako vidíte pán. Hneď na prvom schode som spadol. Ja nechápem to, že prečo tu nikto není. No. No a to je koniec, takže asi tu nie sú žiadne väže. Inakšie mám ho mať, takže... Ja. No tam je fungel väža. Či? Nie, tam som bol. Som tu v ďaleku, kde si videl veže. No nič, ja idem pozrieť na ten druhý hrad. Dobre. No, diamond. Wow, tu je diamantov. Lápis, nechcem. Dobre. No. To není možné. Keď som hral za kamerou, tak toho tu bolo milión. Že by tu už nič není. Tam je len taká rozbitá. Že by to je celá, nerozbitá. No, tak to preskúmame potom. Dobrý deň, medveď. Oh my god, tak. A ja budem bývať asi s dedinčanmi. Čau, Fero. Nič, tak ja to idem preskúmať. Vyzerá to nerozbité. 7 poschodí. No a už sa stmiela, takže to bude drsnejšie. Menší lag. Prasa. Javajs. To čo bolo? What? What? Zrhať. To sú moje jablká. Začame 9 minút. Svíňa hajzlíková. A ja budem používať radšej timeset. To rozhodnete, či to môžem používať, alebo nie. Ty kráso. Ako vidím, bude to drsnejšie.
Serus Blazo. Ty kráso! Prečo tu je? Tam je spawner na... Ups. Hej zombík. No nič. What the fuck? Tak ale toho tu je na preskúmanie. Asi začneme týmto. Creeper, čau. Ale teraz nemám na teba čas. Tak, kde to má vrátka? Či vlastne to nemá vrátka? Tam. Tak ja idem na túto väžu. Ako vidíte, sa mi to buglo a videl som troška. Ty krás. Ich tu ale je. Neviem, ako tam chcem ísť, ale naťažím si tu trocha tohoto. What? To je sneh, sakra. No, pokračujeme, prepačte. Aha, mne to preplo a vidíte, že to mám dačo. Takže môžeme toto. Tejs. A sakra. No ty. No nič. Au! Geralari! Sakra, uteč! Ja! Ne. Tu nech sa ísť back. Takže vyzerá to, že sme prišli o veci. Ešte mám toho dosť. Ale tak či tak už to za chvíľu ukončím. Som chcel preskúmať ešte tam hore tú väžu. Tam som ešte nebol. Dúfam, že tam dačo bude. Keď ono to tam bliká. To je taký majak? Presvedčíme sa sami. Aha, ja vlastne nemám nič. No. Takže toto bol mega nevydarený diel. Ešte rozmýšľam, či ho vlastne dám na YouTube.
Asi už v 3. dieli bude som hrať aj kamarát a to pôjdeme od začiatku, budeme hrať na inom serveri a nové. Že ja si myslím, že to by bolo všetko z tohto videa, tak čus.